Ahoj, teraz som tu našiel niečo úplne úžasné. Toto sa fakt len tak nevidí. Normálna časová kapsula. Toto boli nejaké autá, ktoré slúžili podľa mňa v nejakej firme v Španielsku alebo nejakom štátnom podniku, ktorý skrachoval a boli roky odstavené tam v tej firme. A toto je starý krídlač kombi, ktorého som v živote nevidel. Ani som nevedel, že sa také auto robilo, že je krídlač v kombiku. Toto sú staré pontóny, to boli v tej dobe taká nejaká C-klase porovnateľné. Bol to taký lacnejší Mercedes. Všetky v rovnakej farbe. Tento má aj nejaký erb tuto. Je tam nejaká korunka. Možno to bolo v nejakých štátnych službách. Bez motora. Ale aha, akú má tu napravnicu. Jaký obrovský silenblok na tej prednej napravnici bol. Taká zvláštna stavba. To má strašnú hodnotu, tieto auta teraz. A toto je vlastne krídlač v normálnom sériovom prevedení. Keď si behal taký po biči, si ho pamätám ako malý. Krásne staré auta. Bonjour. C'est intéressant, hein? Very interessant. Ouais. Time machine. Ešte si to. Ouais. Aj tuto nejaký starý Francúz sa zastavil a išiel si to pozrieť. Ďalší pontón. Strašne by ma zaujímala história tých aut. Všetky sú z Tarragony. Aj tento chrobák má napísané Tarragona. Vlastne v Tarragone určite v čase, keď sa tam stalo to obrovské nešťastie v 70. rokoch, keď tam vybuchol celý autokemping, tak tie auta sa tam pohybovali. Tento chrobák je veľmi zaujímavý. Aký obrovský šiber mal ten pontón už vtedy, aký obrovský šiber, aký mal. Toto boli auta. Takéto auta jazdili, toto boli Mercedesy, myslím, z konca 50. rokov. To boli auta, nie u nás, čo jazdili vraky, si mysleli, že čo u nás je, keď niekto mal nejakú MBčku alebo nejakého Spartaka. Toto bolo vtedajšie, teraz neviem, či to bolo ako Ečko alebo S-ko, ale mám taký dojem, že to bolo ako S-ko. To je tiež vlastne krídlač. Taký istý ako aj tento tu, tento dole. A toto je vlastne ten krídlač kombi, ktorého som v živote nevidel. V živote som nevedel, že také auto ani existovalo. Týchto aut je možno, že nechcem trepnúť, ale je dosť možné, že ich bolo 10 kusov alebo 20 kusov vyrobených fakt na nejakú objednávku. Nebola to žiadna masovka, naozaj ich bolo veľmi, veľmi málo. Som z toho hotový. Strašne by ma zaujímala história, skúsim si o tom niečo zistiť.